Ahojte, ďalší krok po vygenerovaní a uložení obrázkov na vlastný počítač bude ich zväčšenie. V Midjourney som ich dal zväčšiť a Midjourney automaticky ich zväčšuje podľa svojej funkcionality na dvojnásobné rozlíšenie, čiže z pôvodných obrázkov, ktoré majú rozlíšenie 1024x1024, aké obrázky generuje, pokiaľ hovorím o štvorcovom formáte Midjourney. Teraz vidíme, že máme 2048x2048 rozlíšenie. A keby som chcel využiť fotky alebo obrázky na tlač, potrebujem väčšie rozlíšenie. Práve preto použijem nástroj, ktorý ja mám rád a používam ho už veľmi dlho, ale samozrejme sú rôzne dostupné možnosti zväčšovania obrázkov. Topaz Gigapixel má dobré funkcionality. Stiahnem sem obrázok, preťahnem do Gigapixelu, ktorý som si spustil a okamžite sa mi ukáže zväčšená verzia, ktorú vytvoril ten program automaticky, si navolil model, tuto vidíme modely, nástroj na zväčšovanie, ktoré využíva umelú inteligenciu, nakoľko zväčšovať obrázok len automaticky, hociakým grafickým editorom, tam dochádza len k interpolácii, čiže len prepočíta pixle ako na väčšie, ale keď používa umelú inteligenciu, si dokreslí aj detaily pri zväčšovaní. Software mi navrhol model Low Resolution. Celkom sa mi páči ten výsledok, ale na môj vkus veľmi vyhľadzuje detaily. Môj obľúbený nástroj je štandardný model. Skúsim štandardný model. Tiež to vyhľadzuje tie detaily, ale trošku možno, že máme viac prekreslené. A ešte ďalší model, ktorý mám rád, je High Fidelity a s tým som asi najviac spokojný. Ono to zväčší síce, trošku to aj vyhladí, ale nie do tej miery, že by sa stratil ten prirodzený šum z tohto obrázku. To sa samozrejme sa dá upraviť aj ďalšími nastaveniami. Pokiaľ sme si zvolili model, dajú sa upraviť 3 vlastnosti obrázku, a to doostrovanie, odšumenie a vzniknuté veci kvôli kompresii. Skúsme to nastaviť na automatické, čo nám to urobí. Keď kliknem na tú šipku alebo blesk, tak mi navrhne automatické nastavenie. Ohromne zvýši denoising, veľmi jemne fix compression a sharpen. Skúsme znížiť denoise, odšumenie. Mne sa viac páči, keď je to menej odšumené. A keď som spokojný, dám export. Obrázok sa mi uloží na harddisk. Môžem si navoliť, v akom formáte si to chcem uložiť, alebo ako sa má volať ten súbor. Nechám všetko v pôvodnom nastavení. Pôvodný obrázok bolo PNG. Tiež si to uložím ako PNG. Vidím, že aj dátovo sa to ohromne zväčšilo zo 7,9 MB na 123 MB. Kvôli tomu, že PNG formát, tak ako je teraz nastavené, je bez kompresie. Keby som chcel mať menší súbor, tak by som to mohol ukladať napríklad ako JPG. Ale poďme za kvalitou, ukladajme si to ako PNG vo veľkom rozlíšení. Dáme savenúť. Ďalší krok je zväčšiť si ďalší obrázok. Takže zväčšíme si aj druhý, stiahneme si sem. Nastavenia mi zostali z predošlého zväčšovania. Si priblížim. Som viac menej spokojný a dáme exportnúť obrázok. Nastavil som si to inak na dvojnásobné zväčšovanie. Dá sa štvornásobné, päťnásobné. Takže exportnem aj túto ilustráciu. Uložím si to. Ďalší krok je postprodukcia. Úprava kontrastov, farieb, svetiel. K tomu si otvorím Photoshop. A teraz už prichádzame k tomu momentu, keď začneme doľaďovať túto ilustráciu. Väčšinou si urobím kópiu pôvodnej vrstvy. Medzi filtrami sa nachádza Camera Raw Filter, kde sú pokročilé funkcie, pomocou ktorých sa dajú doľadiť naozaj veľmi detailne ako fotografie. Automaticky si vyskúšam, že čo urobí, keď dám automatické zlepšenie obrázku. Keď si stlačím gombík auto, samo dotiahne niektoré detaily. Keď si vypnem auto, toto je pôvodná fotografia, keď dám automaticky, zmení expozíciu, kontrast, highlighty, tiene, biele a čierne miesta, s ktorým som
celkom aj spokojný, lebo keď si to zmeníme, tak vidíme, že je to vylepšenie tohto obrázku, ako naozaj krásne zvyšilo kontrast. A vidíme hore aj na histograme, že ten histogram je bohatší, v strede väčší. Ale čo by som ešte chcel s týmto obrázkom urobiť? Ešte viac by som zvyšil možno, že saturáciu. Ono to automaticky stiahlo tú saturáciu, ale chcem trošku prehnať oproti pôvodnému, ale nie veľmi. A možno, že teplo z farie by som ešte posunul do viac teplých. Ďalšia možnosť je pridať efekty, ako je vinietáž, čiže trošku snaviť okraje a pridať zrno. Keď pridám zrno, vyzerá trošku viac ako originál fotka. Väčšinou to zrno zvyknem dávať na mieru okolo 12, 10, maximálne 14. A tiež môžem ovplyvniť veľkosť zrna, ostávam na nižších hodnotách. Keď pozrieme ako oddelenie ten obrázok, tak to zrno v podstate nejako to neovplyvní, ale predsa je príjemnejší pohľad na to, podvedome cítime, že je niečo prirodzenejšie než nejaká digitálna guma, ktorá častokrát vychádza z umelej inteligencie, ale nielen z umelej inteligencie, ale napríklad keď malujete Photoshopom alebo iným digitálnym nástrojom. Môžeme sa pohrať ešte prípadne aj s krivkami, ale v tomto prípade tie krivky asi nechám tak, lebo som celkom spokojný s výsledkom. Stlačím OK, tu si môžem porovnať predtým a potom. Myslím si, že môžem byť spokojný. Môžem si to uložiť ako Photoshop pre ďalšie editácie, alebo rovno uložiť ako PNGčko. A pohráme sa s ďalším obrázkom a tam to bude väčšia zábava, lebo ten cyberpunkový štýl sa dá vypeckovať ešte viac. Otvorím si druhú ilustráciu, postupujem tak ako predtým, robím si kópiu vrstvy, spustím si filter Camera Raw, to je integrovaný filter do Photoshopu. A keď dám auto, mierne to upraví kontrast, s týmto som spokojný. Otvorím si farby. Čo sa týka farieb, ešte to dám viac do chladného. Ešte trošku viac zvýšim Vibrance and Saturation. A čo sa týka highlightov, skúsim ich stiahnuť úplne na maximum. A otvorím si krivky. V krivkách, aby som tomu dal ešte viac kinematický efekt, zvýšim pomer modrej farby, a taktiež mierne zvýšim červenú. No, vyzerá to celkom zaujímavo. Tak to vyzerá teraz, to vyzeralo predtým. Je to oveľa chladnejšie, menej to ťahá do oranžova, viac do purpurovej. Aj tie modré sú silnejšie a podľa mňa viac to vyjadruje to, čo som chcel. By tam bola tá atmosféra Blade Runner alebo Cyberpunk. No a teraz, aj v tomto prípade si pridám efekty, veľmi jemnú vinietáž, viac zrna do toho, si to zväčším, aby som videl, ako sa pridáva zrno. Tu by som išiel do silnejšieho zrna, nakoľko sa jedná o nočnú fotografiu. A dám OK. A môžeme si porovnať, aké to bolo predtým, aké je to teraz. Uložíme si to. Vyprodukovali sme dve ilustrácie na tú istú tému, ale s úplne inou atmosférou. Ďakujem za pozornosť.